Vraj sa to na ministerstve vyriešilo. Áno, vďaka vám. Neviem, o čom hovoríte. Ten list. Napísali ste ho vy. Možno. Báli ste sa, že vám budem chýbať? Možno. Vážené dámy, vážení páni. A tu je to. Zanedbal som svoje povinnosti ako dozor? To rozhodne. Pozor, tu je možno. Ale zanedbal som svoje povinnosti ako učiteľ? Tým, že chcem, aby si žiaci vybudovali medzi sebou dôveru, aby vždy došli do cieľa vlastnými silami a vlastnou cestou. Aby prevzali zodpovednosť za seba a svoje vedomosti. No to predsa nám všetkým ide. Vychovať z detí dospelých ľudí, ktorí dokážu robiť v živote dôležité rozhodnutia. Za seba a za spoločnosť, v ktorej žijú. O to som sa pokúsil. A budem naďalej pokúšať, ak mi samozrejme dovolíte naďalej robiť to, v čom som dobrý. Byť učiteľom.